Takže vítam vás pri ďalšom videjku, teraz budem trošku potichu, lebo som chorý, čo je mi dosť ľúto, ale plánujem jednu vec, ale to je teraz vedľajšie, Takže, ale o čom je toto video? Máme tu, ale, ešte vydržte, daj like a odber a ideme si to, dal si aj like a odber na toto video? OK, môžeme ísť na to. Takže máme tu Fizzy Ultra Borisa. Takže ideme na to. Ja už som si to preotvoril. Vonia to jak tutti frutti. Takže ideme to chutať. Má to takúto farbu, neviem, či to je vidieť, počkajte, má to takúto farbu, hej, jak energiťák, neviem, či to bolo vidieť na kamere, no, počkajte, má to, chutí to jak tutti frutti, má to takú vôňu, držať, lebo ja tu niečo robím. Môj kamož, ja asi mám tavy, alebo neviem, lebo úplne mu šibe. Wait. Ale dobré to je. Dávam tomuto fizzy drinku 10/10. Zatiaľ najlepší fizzy drink. Mojom. Basn. Dobre. Dobrý je. Dobrý je. Strašne dobrý. Dobre, už viem. Na Vianoce mám pri vás niečo prichystané na Fortnite. Už tak energetiak. Taký lacný energetiak. Pardon. Jak lacný energetiak. Ale velice fajnový. Fizzy. Tomuto Ultra Borisovi dávam, že 10/10. A som Tropical a ten bol, že Tropical je z tých najzákladnejších, čo boli. Mám aj, že Tropical, že mám ešte malinu a starý drinku je najlepšia asi malina. Hej, epické meko som ešte nemal. Šmakocinka. No, dobre. Je to dobré. Je to dosť básy. Hej. Chceš nejaký gift do Fortniteu? Tak, kúkaj moje videá, daj mi odber a like. A ja robím súťaž s kamarátom, s Metiom a komu giftneme niečo, hej, výhercov. Bude to Fortnite mapa, my si vás pridáme do friendov a teda môžete ísť, hej. Maximum počet bereme 10 ľudí. 10. Dám to na svoj Instagram malej jajko, dolné podržítko, fajko, hej, daj mi follow a tam ešte oznámim nejaké veci. A teraz späť videu, OK. Takže Ultra Boris Fizzy Drink doporučujem. Ale najlepších fizzy drinkov fakt doporučujem. Vidíš to? Tento Borisek ti hovorí, že tak odber. Ešte tu máme jedného Boriska. Borisek, dáš si Ultra Borisa.
Poď, napíš sa. Chutí ti? To najlepší fizikný. Dobre. Dobře, tento fizz drink je skvelý. A daj like a odber a natočím ti vlog. Takže alebo viete čo, jak ukončím toto video,